Cez víkend sa v športovej hale na Podhaji súťažilo v rámci športovej streľby vo viacerých disciplínach, kedy si v priebehu dvoch dní sily zmeralo takmer 400 strelcov. Dvojkolo Extraligy Slovenskej republiky, Ligy talentovanej mládeže, Prvá slovenská strelecká liga seniorov či kvalifikačné preteky na majstrovstvá Slovenska. Nielen v týchto kategóriách súťažili stovky strelcov v rôznych disciplínach pod prísnym dohľadom rozhodcov. Disciplíny sú vzduchová puška, vzduchová pištoľ a v rôzne kategórie muži, ženy, juniori, juniorky, dorastenci, kadeti, kadetky. Rozhodcovia sa zameriavajú na dodržiavanie pravidel športovej streľby, aby neprekročili palebnú čiaru a v časovom limite odstrieľali všetko, čo treba. Mimo to sa súťažilo aj v rámci 15. ročníka memoriálu doktora Karola Žabku. Bol dlhoročný tréner, reprezentačný tréner, strelec vynikajúci, bol členom nášho klubu, tak na jeho pamätku sme si uctili a už 15. ročník robíme tento memoriál Karola Žabku, čo si myslím, že to je ľudia, ktorí ho poznali, tak to kvitujú. Do Martina v rámci celého víkendu zavítali súťažiaci zo všetkých kútov Slovenska či dokonca Moravy. Nechýbali ani známi reprezentanti v športovej streľbe. Mali sme prihlásených rekordných 196 pretekárov bolo včera, dneska je menej 184. Celého Slovenska, lebo Extraliga to je najvyšší pretek na Slovensku, čiže sú tu od Košíc, Rožňava až po Bratislavu. A máme tu aj z Holíča, aj členky nášho klubu, čo sú, tak sú z Moravy. Je tu celá reprezentačná špička, či v puškových disciplínach, či v pištoľových. Jediný ospravedlený bol Jurko Tužinský pištoliar, ostatní sú tu všetci. Čiže puškári Baláš, Pešková, Holko z pištoliarov, Pálko Kopneska, Kučová, proste celá špička. Na súťaži samozrejme nechýbalo ani zastúpenie z nášho Turca. Niektorí z nich podali veľmi dobrý výkon. Našim z Turca, hlavne v tých pištoliarských, však Jitka Ješková bola prvá vynikajúcim výsledkom 382, tretia skončila Katka Kučová a ostatní mali také priemernejšie výsledky.